Ak si sa niekedy zamýšľal nad tým, prečo cena zrazu spraví prudký spike alebo dump, aj keď trh predtým vyzeral úplne pokojne, odpoveď je likvidita. V tomto videu ti ukážem, čo je likvidita, kde sa skrývajú stop-lossy traderov a prečo sa cena tak často hýbe práve preto, aby ich vybrala. Na konci pochopíš, prečo s náhlými pohybmi ceny je likvidita a ako to využiť na bezpečnejšie a inteligentnejšie vstupy v tvojom tradingu. Ale ešte predtým, než sa do toho pustíme, ak si vidieť obchody alebo prípadne analýzy každý deň, pridaj sa do mojej telegramovej komunity, odkaz máš v popise videa. Poďme na to. Vieš, čo je najväčší problém? Väčšina ľudí si myslí, že trh sa hýbe náhodne, že keď príde rýchly spike hore alebo dump dole, tak si povedia, asi niekto niečo tweetol alebo asi vyšli nejaké správy. A jasné, niekedy to tak je, ale 90% času je dôvod úplne jednoduchý a ten dôvod je likvidita. Trh potrebuje objednávky, veľkí hráči nemôžu kliknúť buy tak ako ty s pár stovkami eur. Keď chce inštitúcia nakúpiť veľký objem, potrebuje na druhej strane niekoho, kto to predáva. A hádaj, kde to je? Presne tam, kde sú stop lossy, pending objednávky a kde retail robí tie chyby stále dokola. Pending objednávky sú objednávky, kde ľudia majú nastavené príkazy a tieto objednávky čakajú na vyplnenie. Preto vidíš tak často rovnaký scenár. Trh je chvíľu pokojný, potom spraví jeden agresívny pohyb, vyberie stopky, zoberie likviditu a až potom ide normálnym smerom. A ty si povieš, čo to bolo? Pritom to nebolo nič náhodné ani magické, bolo to presne to, čo trh robí stále. A keď toto pochopíme, začneme sa na graf pozerať úplne inak. Už neriešiš len support a rezistenciu, ale riešiš, kde sú stopky, koho trh vyberá a kde má dôvod trh sa otočiť alebo zrýchliť. Takže dnes si to rozoberieme úplne jednoducho, čo je likvidita, kde sa najčastejšie skrýva a ako ju používať tak, aby si prestal byť ten, koho trh vyberá a stal sa tým, kto to môže vo svojom tradingu aj využiť. Čo je likvidita? Likvidita je dostupnosť nákupných a predajných objednávok na rôznych cenových úrovniach. Vysoká likvidita sa rovná veľa objednávok na jednom mieste, cena sa hýbe pomaly. Nízka likvidita, málo objednávok, cena môže rýchlo vystreliť alebo prudko padnúť. Stop lossy a likvidné púly. Väčšina retail traderov umiestňuje stop lossy tesne nad rezistenciou alebo pod supportom. Tieto stop lossy vytvárajú likvidné púly, ciele pre väčších hráčov. Smart money, inštitúcie alebo veľryby tlačia cenu do týchto zón, aby spustili stopky a vytvorili momentum, na ktorom môžu oni jazdiť. Príklad. Cena je v range. Vidíš support na úrovni $100, mnoho traderov má stop lossy na 99 amerických dolárov. Rýchly pohyb na 99 dolárov spustí stop lossy, rozbehne sa predaj, cena rýchlo padne. Tým sa vytvorí likvidita, kde môžu veľkí hráči nakupovať za lepšiu cenu. Cena sa nehybe náhodne, cena loví likviditu. Trh hľadá miesta, kde veľa objednávok, aby mohli sa vykonať veľké obchody. Takto veľkí hráči manipulujú s cenou. Stop lossy a pending objednávky, tzv. Objednávky, ktoré čakajú, sú ideálne ciele pre týchto ľudí, pretože poskytujú likviditu bez nejakého veľkého sklzu ceny. Keď to pochopíme, tak nám to začne dávať nejaký väčší zmysel a poďme sa teda na to nejako pozrieť. Ako sa vyhnúť vyrazeniu zo stop lossu? Máme tu označené takéto úrovne na Bitcoine. A napríklad v tomto prípade, toto čo mám označené, tuto bola likvidita. Čo sa stalo je, tuto boli stop lossy shortov a čo sa stalo? Prišiel obrovský spike, kde hráči naskakovali a dokázali pušnúť cenu hore. Samozrejme, tuto šťastí vyberali zisky, tak preto prišiel tento big. Je to úplne normálny pohyb a presne tuto malo veľa ľudí tiež stop lossy. Takže preto tá cena vystrelila takto na hodinovom grafe. Proste krásna, obrovská sviečka. V tomto prípade by sme nedávali stop lossy na nejakú bežnú úroveň. Tento vstup neriešime. Kde by sme ale riešili vstup po nejakom retracemente? Veľa ľudí si povedalo, dobre, držíme si tento level, nejaký 25% retracement a nemali sme klesnúť nižšie. Ale čo sa stalo je, že ľudia tu začali nakupovať a tu mali stop loss. Mali stop loss niekde na tejto úrovni. Respektíve niekde mohli ho mať kľudne niekde vyššie. A čo nastalo? Prišiel spike, fake out, vykonanie objednávok, stop lossy a cena sa opäť vrátila. Potom prišiel malý retest, tuto sa už nič nedialo. V tomto bode bola akumulácia a cena sa opäť posunula hore. Čiže v tomto prípade stop lossy, kde by som ja dal stop loss v tomto prípade, by bolo kľudne po retracemente vstup do longu. Ak ste si není istí, kľudne by ste mohli postupovať tak, že si dáte druhú objednávku sem a stop loss by ste si dali kľudne niekde po túto veľkú sviečku. Ak by to prerazilo túto veľkú sviečku, tak už by ten pohyb, respektíve tá invalidácia by bola už zlá, takže by ten setup do longu už
neplatil. A take profit by ste kľudne dali na predošlé high, čo si musíme pozrieť na 4-hodinovom grafe. Takže na predošlé high, inak toto mám ďalšiu označenú zónu, čiže take profit by ste kľudne dávali na tejto úrovni, čiže vám to ukážem takto tu. Čiže toto je zóna, kde by ste v tom danom obchode mohli vyberať profity. Vždycky sa snaž používať širšie zóny, nie presný level. Toto je zóna. Ak si nie je istý, alebo nevieme si to overiť na menšom časovom rámci, kľudne vstupuj po menších pozíciách postupne a až potom dávaj stop loss. Keďže vďaka aj tejto stratégii sa môžeš vyhnúť tomu, že otvoríš jednu pozíciu a chytí ti stop loss a trh sa zrovna vtedy otočí. Tomuto sa chceme proste vyvarovať. A vždycky si zóny vyznačuj a vždycky to používaj ako zónu a nie presný level. V tomto prípade môžeme sledovať zhluk liquidity často prechádzajúcich high a low oblastiach. Toto sú miesta, kde sa cena môže zrýchliť alebo otočiť. Takže preto majte tie zóny vyznačené a vždycky pracujte s tými zónami. Takisto aj v tomto prípade sme mali prvú zónu, keď cena prerazí kľúčový level. Tuto, čo sa stalo, je, že sa vybrali stop lossy. Môžeme to vidieť aj tu. A čo sa potom stalo? Veľkí hráči sa rozhodli predávať a prišiel spike dole. Prišiel proste, nie ani spike, ale prišiel retracement dole a veľkí hráči predávali. Malí hráči to začali otvárať shorty. A čo sa stalo to, že si začali ľudia dávať stop lossy, že dobre, toto bol fake out, ideme proste nižšie, ideme atakovať tú úroveň, a čo sa miesto toho stalo je, že veľkí hráči začali jemne pušovať cenu hore, otvárali sa stop lossy a cena pušovala hore. Opäť si ľudia mysleli, ideme to preraziť a prišiel opäť spike dole a jednoducho prišiel ďalší stop loss hunting. Čiže nejaký konkrétny príklad, kde by sme teraz mohli vstúpať do nejakého tradu, je si analyzovať trh z väčšieho časového rámca. Za mňa, ja som bol dneska v longu, ale vyzerá to tak, že tá štruktúra vyzerá skôr bearish. Aj keď sme na 4-hodinovom grafe nad EMA 200 a tak ďalej, ale podľa mňa môže prísť návrat k týždennému vývapu, tzv. Férovej cene, čo je táto hrubá fialová čiara. Čiže ak by som mal vstupovať, chcel by som vidieť najprv nejaký push hore, čiže zoberiem si tento tool. Čo sa môže stať je, že príde cena, respektíve tá cena príde hore, príde proste push hore, keďže pravdepodobne budú chcieť veľkí hráči toto fake outnúť. Áno, ideme hore a tuto ľudia budú mať svoje stop lossy, keďže veľa ľudí už podľa mňa začalo teraz shortovať. Čo by som chcel spraviť? Počkať si ešte kľudne na nejaký pohyb. Tuto môže prebiehať vymetanie stop lossov. Tu by som chcel niekde vstupovať. A čo by som očakával je návrat na túto úroveň, kde je veľká likvidita a kde je veľmi značná úroveň na tomto grafe. Týchto 94,5 tisíca amerických dolárov je veľmi dôležitá úroveň. Je toto veľmi kľúčový level pre Bitcoin momentálne. Takže, a ak by ešte cena chcela klesnúť nižšie, tak ďalší level by bol tu, kde je veľmi vysoká likvidita a Bitcoin by sa zastavil pravdepodobne až tu. Ale očakávam, že Bitcoin sa môže zastaviť na tejto úrovni, v tomto príklade. Čiže, ak si vezmeme ten obchod, čo by som očakával je, miesto longu, dalo by sa vstúpiť aj do longu. Samozrejme, je tam oveľa väčšie riziko, že by sa ten obchod pokašľal. Čiže kde by som vstúpal do longu, chcel by som mať nejaký malý retracement opäť nadol, čiže označím si to bielou čiarou, kde by som chcel vstupovať, čiže biela, stop loss. Ak by prišiel spike dole opäť, tak už pravdepodobne by to išlo nižšie a už by to neplatilo, keďže už by to bolo moc veľa fake outov aj na mňa. A take profit kľudne niekde radšej menej ako 98. Čiže označíme to zelenou, zoberieme si tento tool, long position. Čiže risk reward ratio skoro 4, čiže paradička, ak by sme chceli vstúpať do longu, ale je to viac rizikový setup. Čo sa týka toho shortu, kde by som chcel vstupovať, najprv by som chcel vidieť, čo sa tu udeje. Takže vstup by bol niekde, kľudne by sme boli na tých 98, čiže vstup dávame bielou. Stop loss
by som kľudne dával nad túto úroveň, nad touto kvázi zónou. A tú zónu mám ešte tak vyznačenú, že to vyznačuje aj viacej veci. Takže ak by sme išli na touto zónou, tak pravdepodobne tá invalidácia neplatí a budeme atakovať stoka v tomto príklade na Bitcoine, čiže stop loss a take profit, jak som ukazoval, kľudne na tejto úrovni 94 000 môžeme dať 650 úplne bez problémov. Nebudeme to dávať presne na tú úroveň, pretože sa riadíme sa rangeom, riadíme sa oblasťou, nie presným levelom. Takže v tomto prípade si zoberieme short position, čiže vstup by sme mali približne na tieto biele, samozrejme sa to môže zmeniť podľa toho, ako sa trh vyvinie. A toto nám dáva risk reward ratio 4,22, ale je to menej rizikový setup, keďže za mňa môže ešte prísť jeden push hore, tuto je stop loss hunting a cena pôjde opäť dole, čiže na tých 14 600 plus minus a tak ďalej. Takže toto sú také scenáre, kde často prichádzajú proste fakeouty a očakávam prerazenie tejto úrovne a takisto čakám niečo v tejto úrovni. Pravdepodobne sa bude vstúpiť do shortu aj na tejto úrovni a prípadne stop loss posunúť aj niekde vyššie. Samozrejme, toto sú veci, ktoré si treba odsledovať v reálnom čase. Nedá sa to vždy presne analyzovať dopredu, treba si to potom aj overať na tých nižších časových rámcoch. Momentálne sme v range, kde nevstupujem. Najčastejšie chyby. Predpoklad, že cena sa hýbe náhodne, ignorovanie stop loss zón a ich zlukovania, nájdanie breakoutov bez toho, aby videli, kde je likvidita. Likvidita je skryté palivo pohybu ceny. Stop lossy vytvárajú predvídateľné ciele pre smart money. Cena tieto úrovne loví, aby mohla vykonať veľké obchody. Keď vieš, kde sa likvidita nachádza, vieš sa vyhnúť vyrazeniu zo stop lossu a obchodovať v súlade s veľkými hráčmi. Keď toto zvládneme, prestaneme hádať a začneme vidieť trh znútra von. Ak sa chceš dozvedieť viacej, pozývam ťa do mojej telegramovej komunity. Odkaz máš v popise videa alebo naskenuj QR kód. Na záver daj like a odber, ak si tak ešte neurobil a nezabudni túto stratégiu aplikovať v praxi a napíš mi svoje výsledky. To je všetko pre dnešné video, vidíme sa na budúce.